Servus, vítam v ďalšom videu. Dneska fajnovo, šťastný deň pre mňa aj pre vás, keďže je čo? Výpredaj. A to je pre nás veľmi, veľmi dobré, čiže není dobré, keď stále tie akcie len rastú, pretože je lepšie, keď sa kupujú, keď tie akcie padajú, pretože čím nižšia cena, pokiaľ sa teda udrží dividendu, čím nižšia cena, tak tým za svoje peniaze kúpiš viacej kusov tej spoločnosti. Čiže vidíš, dneska máš vlastne nákup od včera, alebo teda od piatka, máš lacnejší o 3,68%, máš zľavu na Wells Fargo napríklad, áno? Lebo proste padla dneska o 3,7%, čiže ty si môžeš kúpiť túto spoločnosť lacnejšie a budeš dostávať takú istú dividendu, akorát teda pri Wells Fargo tá dividenda je nižšia, pretože ju sekali, ale veľa spoločností tú dividendu udržali, dokonca zvýšili. Coca-Cola napríklad normálne udržala, McDonald's udržal, vidíš, tam máš tiež 4,5% zľavu, čiže teraz pre tých, čo kopírujete naše portfólio, 225 ľudí, 676 tisíc, čiže pre tých, čo chcú mimo, že akože vkladáte aj viacej, mimo toho, kedy vkladám ja, čiže vždycky vkladám prvého, nakupujem tretieho, čiže tí, čo chcete vkladať aj pomimo a chceli by ste dať využiť vlastne tento dnešný výpredaj, tak môžete normálne dať, že v kopírovaní, že priložiť peniaze alebo add the funds a môžete si tam priložiť na otvorené pozície ideálne sumičku a môžete si vlastne prikúpiť tento dip. Čo sa týka toho, že ste sa viacerí pýtali, že bol aj problém s tým, že ma začal kopírovať proste a mu neotvorilo pozície. Čiže keď chcete kopírovať moje portfólio, jak som hovoril, hore napíšeš Don Fan, dáš kopírovať, to už som ukazoval a ideálne, nie že ideálne, minimálna suma na kopírovanie portfólia je $1,000 a odporúčaná je proste viac ako 1,000, ale tých $1,000 je proste minimum, aby ti otvorilo všetky pozície, keďže tých pozícií je 381. Minimálna pozícia je $50, áno, a ja mám aj pozície $100, čiže tí sa rátajú ako keby nie za dolár, ale za dva. Takže treba tam dať proste viacej peňazí, pretože 381 pozície a z toho je veľa $100. Čiže sa rátajú ako keby za dve pozície. Takže preto hovorím, že minimum je tých $1,000, čo je nejakých, ja neviem, okolo 900 niečo euro. Čiže pre tých, čo sú začať kopírovať, neodkladaj to moc dlho, lebo čím ďalej budeme nakupovať dlhšie a držať viac akcií, tak tým bude ťažšie sa dostať, pretože príklad za rok, dva to kopírovanie nebude musieť dať $1,000, ale možno 2000, 3000, lebo bude proste viac a viac pozícií. Každý mesiac prikupujem, takže každým mesiacom sa to vlastne, jak keby sa ti zdráži ten vstup. Už keď kopíruješ, už to je jednoduchšie, lebo ja vložím príklad tých $500 a tebe dojde, že máš vložiť 20 alebo 10. Môžeš aj nemusíš, čiže vtedy už nemusíš tam valiť $1,000 alebo $2,000, proste veľká suma je len prvýkrát, aby si sa vlastne dostal do tej skupiny, aby si zakopíroval portfólio a už potom môžeš prihadzovať aj po 10, po 20 euro. To nemôžeš, keď investuješ sám, tak sa to nedá. Proste minimálna pozícia je $50, v tom kopírovaní je minimálna pozícia $1. Takže vtedy môžeš prihadzovať aj 10, 20 dolárov, proste koľko ti ukáže v upozornení. Každému ukáže inak, pretože každý kopíruje inou sumou. Takže tuto, keď ja vložím prvého, tebe dojde upozornenie, že som vložil a presne ti napíše sumu, ktorú máš vložiť. Čiže je to úplne jednoduché. Keď už kopíruješ, tak vlastne nič jednoduchšie už nie je. Všetko sa robí vlastne samé za teba a vlastne len prihadzuješ. Keď chceš, nemusíš. Čiže ty si môžeš dať jednorazovo tisícku a nerobiť už nič. Nechať to tak, nechať to rásť. Alebo si môžeš dať tú tisícku a každý mesiac proste dávať 10, 20 alebo koľko tam ukáže v upozornení môžeš prihadzovať a prikupovať spolu so mnou. Ale samozrejme aj prikupovať nemusíš, to už je na tebe. Čiže ideálna podľa mňa príležitosť pre tých, čo čakali, tak môžete s tým kopírovaním začať, môžete začať aj s investovaním. Proste čím skôr začneš investovať alebo kopírovať alebo čokoľvek, proste začni investovať čím skôr, to už je jedno, či pôjdeš sám, alebo pôjdeš niekoho kopírovať, alebo si kúpiš nejaké ETF-ko. Proste čím skôr začneš, tým je to lepšie pre teba, pretože najlepší pomocník
pre nás, proste pracujúcich na Slovensku. Najlepší pomocník sú není peniaze, ale čas, pretože čas ti dokáže nahradiť peniaze. Proste nepotrebuješ dávať veľké sumy, keď to budeš dávať proste od 20-ky, tak ti stačí dávať 100 eur a na dohodku si milionár. Takže nie je to nič zložité, je to úplne jednoduché. Čiže začni investovať, dole pod videom máš link, tam sa zaregistruj a začni si nakupovať buď sám, buď si kúp ETF-ko, alebo začni kopírovať mňa. Ak sa ti páči to portfólio naše a naša skupina, budeš tam mať vlastne 125 spoločností, nakúpite ich rovnomerne, jak to mám aj ja rovnomerne nakúpené, takže nebudeš mať nejakú, nebudeš závislý od nejakej jednej firmy, či sa jej darí alebo nie. Proste je to balík akcií, ktoré sú bezpečné, diversifikované a zarábajú slušné percentá. Ako vidíš aj tu, 24,5, 19 a 12,68% zatiaľ. Takže choď do toho. Čo sa týka teda našej investičnej skupiny, 225 ľudí, 676 tisíc vlastne ovládame spoločne. Čo sa týka dneska teda trhu, vidíš, že ja som stratil, niektorí možno ste stratili $50 a ste z toho v strese, tak sa pozri, ja som stratil $672, čiže nejaké 2%. A indexy vlastne sa 500 2,08 v strate, Dow Jones minus 2,59, akurát Nasdaq je na tom lepšie, takže sme na tom veľmi dobre, čo sa týka našeho benchmarku, sme na tom výborne. Takže treba to využiť, tú príležitosť, pretože tie akcie, proste musíte pochopiť to, že čím, ja sa viac teším teraz, jak som mal proste maximum na portfóliu, že 28 700, ja sa viac teším teraz, keď mám o 900, alebo teda o 1000, o 1000 menej, tak sa teším o 900, alebo teda 950, tak sa teším viac teraz, ako predtým, pretože teraz, keď kúpim Microsoft, alebo Apple, alebo ktorúkoľvek spoločnosť, tak budem dostávať trošku viac dividend ako predtým, ako keby si to kúpil vlastne vtedy, keď som mal ten vrchol portfólia. Čiže ono netreba čakať, treba nakupovať pravidelne a vlastne priemerovať tie ceny. Volá sa to, že dollar cost averaging, čiže každý mesiac investovať nejakú sumu, ktorú si určíš, čiže ja neviem, 50 eur alebo 100 eur mesačne, a proste prikupovať buď ETF-ko, alebo teda sám si kupovať akcie. V mojom prípade, keď chcete kopírovať mňa, tak musíš dať prvú sumu vyššiu, čiže ten liter aspoň, a potom si môžeš dávať aj 10 eur, 20 eur, 50 eur, alebo aj nič, to už je na tebe. Čiže také sú možnosti. A všetky tieto možnosti vlastne nájdeš tu na eTore. Dole pod tým videom máš ten link, cez ktorý sa môžeš zaregistrovať. Ten broker je aj v češtine, čiže nemusíš to mať po anglicky, ak to mám ja normálne, to je všetko v češtine, takže nemal byť s tým žiadny problém. Čo sa týka toho stredajšieho videa, tak sa budem baviť o tom byte, ako som hovoril, už teda mám tam fasádu spravenú. Teda teším sa na to, že vám to potom ukážem a poviete mi na to možno váš názor. Ale hlavné podstata tohto videa je, aby si začal investovať proste hneď. Ako hovorím, je jedno, či budeš investovať sám, či budeš kopírovať mňa, či budeš kopírovať niekoho iného, či budeš kupovať ETF-ko, alebo proste budeš si vybere si sám svoj balík nejakých akcií. Je to prakticky jedno. Dôležité je, aby si začal investovať. Keď chceš investovať proste pod so mnou, tak je to ideálne, že môžeš kopírovať a nemusíš vlastne nakupovať a špekulovať, čo kúpíš, lebo to robím ja. Alebo si môžeš proste veci riešiť sám. Akurát je s tým trošku viacej práce. Čiže ale určite začni investovať, pretože čím dlhšie otáľaš, tak tým sa oddeluješ od toho svojho cieľa. A samozrejme, keď začneš investovať, tak začne sa ináč pozerať na svet. Bude sa ináč pozerať na svoj budget, ináč sa budeš pozerať na svoje výdavky, na svoje príjmy, budeš rozmýšľať, čo s tými peniazmi spravíš, pretože si povieš, že aha, že keď tu miniem 100 eur na tenisky, tak mohol som si za to kúpiť akcie za 100 eur, ktoré by mi mohli nosiť pasívny príjem a v budúcnosti by mohli nosiť taký pasívny príjem, že by ma ten príjem dokázal uživiť. Čiže to je jedna vec. Druhá vec, proste zmení ti to úplne život. Mne to zmenilo život, tie akcie. Proste som nikdy, ani by ma nenapadlo, že budem mať proste 27 842 eur v akciách a proste skoro 7 000 profit.
dávno predtým, keď som proste zarábal 100-200 eur mesačne, keď som začínal s tým masírovaním, alebo ešte predtým, keď som vozil pizzu. Čiže úplne, keď sa začneš zameriavať na iné veci ako ostatní, na iné veci ako priemer, proste ľudia sa zameriavajú na kraviny, keď sa bude zameriavať na svoj osobnostný rozvoj, keď sa bude zameriavať na knihy, namiesto nejakých seriálov, keď sa bude zameriavať na investovanie, namiesto míňania všenku, tak sa ti proste otočí život a ani si nedokážeš predstaviť, ako sa ti môže zmeniť, lebo mne sa zmenil tak, že tie som si to nedokázal predstaviť, že budem mať 26, proste, že si kúpim trojizbový byt svoj a že tam proste môžem dať 30 tisíc vlastných peňazí a ešte mať ďalších 27,800 v akciách, takže začnite sa tomu venovať, začnite investovať, začnite si čítať knižky, začnite proste na sebe makať, zmení ti to život na 100%. Takže teším sa na vás v stredu v tom videu, kde sa povalíme trošku o tom byte. A ako som hovoril, vykroč do akcie, dole pod videom máš link, zaregistruj sa dneska. Nie zajtra, nie za týždeň, nie za mesiac, dneska začni investovať. Či už do tých individuálnych akcií ETF-iek, alebo do čoho chceš, alebo si môžeš vlastne prepnúť aj na, už ani neviem, kde sa to robí, aha tu, na virtuálne portfólio a môžeš sa vlastne hrať a cvičiť si to. Takže nemusíš ísť hneď. Proste stačí to, že sa zaregistruješ, dáš tam všetky údaje, vložíš si tam tú minimálnu sumu, ideálne si niečo za to nakúpiť už, aby si videl, proste dá si tam, ja neviem, 200 eur a nakúpiš si nejaké ETF-ko alebo nejaké 4 akcie po 50, aby si zažil ten pocit, aby si videl, aké to je byť na trhu, čo sa deje a tak ďalej, pretože čím skôr to pochopíš, tak tým je to lepšie. Je lepšie, ver mi, je lepšie to pochopiť pri 200 eurách, ako pri 10 tisícoch alebo pri 20 tisícoch. Čiže čím skôr začneš, čím skôr sa začneš učiť a začneš vnímať ten trh a tieto pohyby, proste keby si dneska začínal s tú sumu, čo mám ja tu, 27 800 a za jeden deň dojdeš o 656 euro, alebo teda dolárov, tak by si z toho bol možno podráždený, možno by si proste sa rozplakal, alebo by si hovoril, že akcie sú není pre teba a tak ďalej. Ale keďže ja som na trhu 3 roky a začínal som s malými sumami, presne som sa naučil, čo to je a že sa to proste deje, že sa to opakuje, tí pohyby sú tam stále hore-dole, takže mne to nerobí absolútne nič. Ja sa ešte teším, že to kleslo, že budem proste prvého vkladať a tretieho nakupovať ešte lacnejšie, takže začne zbierať skúsenosti. To je asi najlepšia rada, akú ti môžem dať. Začni, zaregistruj sa, začni investovať, začni zbierať skúsenosti. To je najlepšia rada, čo ti môžem dať. Môžeš pozerať 100 videí, keď proste nezačneš investovať, tak sa to nikdy nenaučíš a nikdy nezbohatneš. Pretože len z čítania knižiek a len z pozerania videí nezbohatneš. Musíš proste spraviť akciu, musíš ísť do toho a musíš začať. Takže začni. To je všetko v tomto videu. Dúfam, že teda aspoň jedného, dvoch som namotivoval a začnú s tým investovaním, pretože to je gro tohto kanála a podstata toho, aby ste začali investovať a zmenili si život a zlepšili si finančnú gramotnosť. O to ide, o jediné. Takže ďakujem vám pekne za pozornosť a počujeme sa v ďalšom videu v stredu. Prajem vám ešte krásny večer. Čaute.